Ahojte, ahojte všetci, prajem vám krásne a požehnané Veľkonočné sviatky. A chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za vaše správy, obzvlášť tento týždeň, kde ste mi zdieľali svoje rozhodnutia, dozretia, svoje zmeny, ktoré sa chystáte spraviť, alebo ktoré ste už spravili, svoje uvedomenia, ku ktorým ste prišli. A je to zaujímavé, že opäť som to nevnímala iba ja a moje kamarátky a moji priatelia, ale že aj vy sami si uvedomujete, že tieto také transformačné procesy sa nejakým spôsobom dejú a stále zintenzívňujú. Zmeny robíme rýchlejšie, robíme ľahšie, pretože sme ako keby viac napojené na tú svoju vlastnú intuíciu. A mňa to teda veľmi inšpiruje, veľmi pozbudzuje, že koľko nás je žien, ktoré vedome pracujú na sebe, vo svojom vlastnom osobnom živote, pretože žena je veľmi dôležitým, nechcem to povedať, že len nástrojom, ale názvem to nástrojom pre transformáciu napríklad aj vzťahov, hej, žena vie napríklad aj muža posunúť dobrým smerom, ale naopak ho vie aj úplne zadúpať, udúpať. A ja som vlastne rada, že koľko žien je krásnych dušov a krásnych srdcom a dozrievame spoločne a tým pádom vieme ovplyvňovať kvalitným spôsobom naše blízke vzťahy. Potom tým pádom aj mužov a môžu vznikať úplne iné vzťahy, kde vládne vzájomné porozumenie, láska a rešpekt, kde už sú tí ľudia celostní sami o sebe. Neexistuje tam láska a nenávisť a pomsta, pretože nemôžeme sa baviť o láske, aj keď ja chápem, že nie každý ešte v tom štádiu uvedomenia, každý má tú svoju vlastnú cestu. Ale láska je o vzájomnom porozumení, rešpekte, o tom, že každý má svoju, aj keď sme vo vzťahu, tak každý má svoju vlastnú osobnú cestu. Je to o duševnom prepojení, o, tý, o tom energetickom prepojení. To je úplne iná úroveň vzťahu, keď žijeme takýmto spôsobom. A som veľmi vďačná, že sa stále zvyšuje počet žien, ale aj mužov, ktorí idú tou svojou vlastnou cestou duše. Pretože iba tak vieme naplňať svoj plný potenciál a vieme oveľa viacej obohatiť a inšpirovať aj iných. Nie k tomu, aby opakovali našu cestu, lebo nikto nie sme rovnaký, ale k tomu, aby žili svoj plný potenciál, aby si dovolili tú zmenu. Dovolili si ju sebe, ale dovolili ju aj iným. A tým pozdvihli úroveň celého vedomia ľudstva. Pretože opäť, zase sme pri tom, že transformáciou na samých sa mení všetko. Menia sa naše vzťahy, kde si duševne rozumieme, kde ten vzťah mi niečo dáva, že sa obohacujeme, máme sa stále o čom rozprávať, že tá dimenzia dialogu je úplne iná. To. Toto je to ono, toto sú tie práve vzťahy. A obklopujme sa krásnymi dušami a svet bude jedno krásne miesto. A možno sa potom chytí aj tá stratená duša a prída sa k tomuto prúdu. Tak prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Ahojte.